som Vanso a vítam vás v našom How to videu. Takže poznáme dva druhy 180-tok. Jedna je z flyoutu, napríklad skateparku, a druhá je streetová na flete. Takže prvý krok je, aby ste si našli svoju správnu rýchlosť, pri ktorej sa cítite pohodlne. Druhý krok je, aby ste vedeli správne veľký bunny hop, pretože bez bunny hopu tento trik nie je možné previesť. Ako tretí krok si vyskúšajte manuál do strany, keďže ho budete potrebovať pri bunny hope, totižto v 180 na flete musíte zatočiť zadné koleso, tak aby ste to otočili pri bunny hope. A ďalej štvrtý krok je, že sa musíte naučiť cúvať a výjsť z tej 180-ky. Je to jednoduché, to pôjde samo. Takže pri druhom tripe 180-ky sú rovnaké kroky, iba potrebujete flyout. Mnohokrát je to jednoduchšie, takže stačí si nejaký kvalitný nájsť a skúšať to. Takže poznáme dva druhy 180-tok. Jedna je z flyoutu, v deep parku, skateparku, hocičom, alebo na flete. Takže poznáme dva druhy 180-tok. Jedna je napríklad z flyoutu, v skateparku, ale druhá je Takže najprv si vysvetlíme streetovú 180-ku. Sú tam 4 jednoduché základné kroky, ktoré by